Výskum spočíva v detekcii pacientov, u ktorých sa hromadia špecifické patologické formy bielkoviny alfa, synukleínu a v zisťovaní prítomnosti poruchy REM spánku. Pardon, prepočte, ťažká noc. No, že čo? REM znamená Rapid Eye Movement, čo je fáza spánku s prítomnými rýchlymi pohybmi očí. A prítomnosť poruchy tejto fázy spánku s vysokou pravdepodobnosťou nasvedčuje prítomnosť Parkinsonovej choroby. Ježišmaria. Pacientov, ktorý... Prepáčte, pán kolega, prepáčte, mám za sebou naozaj veľmi ťažký deň, ale keď som vás už prerušil, takto sa im tam chcete prezentovať? A v akom jazyku sa tam chcete predviesť, keď ani v slovenčine sa neviete poriadne vykoktať? Doktor Vrabec, pokračujte, ide vám to výborne. Čiže výborne? Áno. Prednášať cca 5 minút a ja som z toho 10 krát zaspal a mám pocit, že to trvá 2 dní. Vrabec, vy tam nejdete zaklínať hady, ale bojovať o medzinárodnú spoluprácu. Kristové rany, vás som radšej mal poslať na sympózium o hypnotizovaní. A koho teraz pošlem do Tromso? No, na mňa sa nepozeraj, ja o Parkinsonovi nič neviem. No, tak ja deto. Ako, keď to mám iba odrecitovať z PowerPointu, tak môžem, ale ako náhle sa ma niekto niečo opýta, tak to bude strašný drapas. Prepačte, že ruším, ale dorazila toxikológia Vincenta Chovanca. Mladý športovec anabolika nebral. Práve naopak, zápal, ktorý... Ariem a arbidy v súvislosti s pravdepodobným vývojom Parkinsona? No jasno. Ale to je veľmi prospešný výskum. Ja verím, že vám grant a aj spolupráca vyjdu. Moja firma v Košiciach dotovala podobný výskum a podarilo sa nám získať veľmi užitočné medzinárodné kontakty. Vletíte do Tromso však. Konferenciu v Tromso organizuje profesor Karol Dvorak. Poznáme sa a veľa sme preskákali. Dokonca poznatky z Košíc použili Nóri pri rozširovaní grantových požiadaviek.